Do Holíckého zámku si prišli zmerať sily besti zo Slovenska a Českej republiky na 31. ročník veľkej ceny mesta Holíč. Toto tradičné športové podujatie si pod patronát zobrali členovia atletického klubu Junior Holíč v spolupráci s mestom. Po zelenom priestore bolo odštartované prvý pretek, otvorenie 31. ročníka. A ja poprosím, aby sa už pripravovali najmladší žiaci, ročník 2012-2013. No a my máme vo finiši s číslom 421 Miu Šimkovú z atletického klubu Kuty. Od raných hodín boli pre bestov vytvorené ideálne podmienky vďaka príjemnému slnečnému počasiu. Na štart detských kategórií sa postavilo dokopy 151 pretekárov, od starších žiakov až po Benjamínkov. Najmä na snahe tých najmenších bolo vidieť, že nám postupne vyrastá ďalšia generácia nádejných bežcov. A prvá pretekárka v cieli. Tak, to je nádhera. To je budúcnosť atletického športu. Chlapci už dobiehajú do cieľa. Tak. Najrýchlejší bol s číslom 250 Sebastián. Každý chcel byť na stupni víťazov a tak nebola núdza o kvalitné bežecké výkony. Z domácich detských bežcov si medailu za tretie miesto odniesla medzi najmladšími žiačkami Agáta Sichová. Medzi najmladšími žiakmi skončil druhý Milan Held a takisto na druhej pozícii dobehla medzi mladšími žiačkami Michaela Slobodová. S chlapcov predškolákov si pre prvé miesto dobehol Alex Kotván. V kategórii prípravky zase zvíťazila Julia Chocholáčková, jej brat Oliver obsadil tretie miesto. A rovnako tretí dobehol u Benjamínkov Simeon Gorbatenko. Po detských behoch nasledovali preteky hlavnej kategórie, ktoré výstrelom z pištole otvoril primátor Holíča Zdenko Čambal. Na štart hlavných pretekov sa postavilo 142 bežcov. Muži sa videli na tradičný 8895 metrov dlhý okruh okolo zámku, cez Bažatnicu až ku kostolíku svätej Margity a naspäť. Muži nad 70 rokov, ženy, dorastenci a juniori bežali skrátenú trať. Takže toto je number one. A to je pretekár s číslom 24, Lukáš Orál, AK Drnovice. A prosím pekne s číslom 37, ďalší pretekár, Ondrej Marenčík, AK Unión Horíč, domáci pretekár. A s číslom 74. No.
Je tretí absolutní víťaz. Medzi najlepšími pretekármi mali svoje zastúpenie aj domáci atléti z AK Junior. V kategórii juniorky ovládli stupeň víťazov sestry Gorbatienkové, prvá Simona a tretia Sofia. Medzi nich sa vtesnala Tymia Michalovičová. Medzi juniormi zvíťazil domáci Lukáš Vlček pred Jakubom Hatalom a Matiasom Michalovičom. Najrychlejšou ženou sa stala Jarmila Hastíková z Veselí nad Moravou, druhá dobehla Martina Kratochvíľová z Malaciek a na treťom mieste skončila Zohorčanka Andrea Struhárová. Najlepšia holíčanka Klaudia Javorčeková skončila v druhej desiatke celkového poradia a piata v kategórii do 35 rokov. Celkovým mužským víťazom 31. veľkej ceny mesta Holíč sa stal Lukáš Soural z Drnovíc s časom 30:47. Domáci reprezentant Ondrej Barenčík skončil celkovo druhý, ale zvíťazil v kategórii do 40 rokov pred Pavlom Žajdlíkom z Ostrožskej Lhoty a Filipom Jozefom z Mikulčíc. Dobrý výsledok zaznamenal aj ďalší holíčan Adrián Duchoslav, ktorý skončil celkovo 9. a vo svojej kategórii do 40 rokov obsadil nepopulárnu zemiakovú medailu. Pri dekorovaní najlepších bežcov nemohol chýbať ani nestor holíckej atletiky a dlhoročný tréner atletického klubu Rudolf Roučka, ktorý sa pretekov aj sám zúčastnil v úctyhodnom veku. Cenu pre najstaršieho pretekára si však prevzal už tradičný účastník behu pán Kvietoslav Hána. Veľkou cenou však sobotňajší deň na zámku nekončil. Práve 9. septembra sa totiž pre miestnych aj cespolných návštevníkov otvorili brány holíckych pamiatok vďaka dňom Európskeho kultúrneho dedičstva. V rámci Dní Európskeho kultúrneho dedičstva sú sprístupnené všetky pamiatky mesta. Od 9. do 17. hodiny sú otvorené všetky pamiatky, či už sakrálne alebo baroková sýpka. Veterný mlyn a holícky zámok sú otvorené od 9. do 18. Všetky pamiatky sú sprístupnené zdarma. Okrem návštevy pamiatok bola v areáli zámku pripravená aj kuchyňa Slovanov, spojená s ochutnávkou špecialít, ktoré kedysi varili a jedli naši predkovia. Budeme robiť nekvasený chlieb zo 14. storočia, veľmi jednoduchý, ale veľmi chutný recept. Potom budeme robiť syrovú nátierku s cibulkou na chlebík a sladké gulky. Všetko sú to tradičné recepty, máme aj takýto tradičný receptár, vlastnoručne písaný. To sú historické recepty, ktoré robíme. A veľmi sú chutné a jednoduché. Členovia agentúry Hektor okrem kuchyne prezentovali aj ukážky starých remesiel. Ako vzniká keramika, predviedol aj výrobca holíckej fajansy Peter Polák. Svoj stánok tu mal aj folklórny súbor Valša, ktorý popri predaji svojich domácich produktov ukázal aj výrobu slivkového lekváru. Pre návštevníkov bola zároveň pripravená aj výletná jazda kočom. Holícky zámok tak 2. septembrovú sobotu dôstojne spojil šport s históriou a na ďalší ročník veľkej ceny a prehliadku pamiatok sa môžeme tešiť opäť o rok.